úplne spoľahlivé správy. Dobrý deň, vítajte pri Správy Koniny. Máme tu dneska nejaké ďalšie príhody z nášho mestečka Bezdomovectvo. No a našom mestečku Bezdomovectvo sa nám stali tieto udalosti. Niekto vylúpil banku, niekto ukradol nejaké random detsko z ulice a niekto dokonca zabil nášho starostu. Zostaňte na TV Koninách a vrátime sa po reklame. Už vás štvú všetky tie šampóny, ktorých musíš mať milión na všetko. To už vás štvať nemusí z Mama Risáň Uras šampú. 10 v 1. Obsahuje to zubnú pastu, motorový olej, benzín, uránium, vodu, šampón, čaj, olej, mlieko a kávu. Objednávajte už teraz na mlinskadotazník.my, Canva, Site, Home Screen. Práve sa stalo môjmu kolegovi, že on zjedol šušne na oplatke, ale to je jedno. Dobre, v našej severnej strane mestečka Bezdomoviecko vykradli banku. Nevieme, kto to bol, nevieme, ako sa to stalo, len vieme, že kedy sa to stalo. Stalo sa to o 9 ráno. O 2 hodiny na to prišli policajti a mysleli si, že idú do miestnej krčmy, ale nešli. Takže vlastne potom odišli a im to bolo jedno. Ale našťastie sme tam poslali nášho jedného redaktora. Už je presne na mieste. Ďakujem, pán redaktor, že ste ma nechali dohovoriť. Už sme tu na mieste, ako na tieto nádherné vykradnuté bankovky. Čiže doviedol som sa banky a môžeme ísť ďalej. Ako znak depresívny náš normálny človek plače. Poďte ďalej. Tunak sme, lebo sa tunak vykradla banka. A budeme viesť rozhovor s naším človekom Antonom. A nikto tu není preto, lebo policajti sú na tým buildingu. No poďte ďalej. Pokakaný počítač, nejde mi premenovať kož na bingo. Lebo to je downtown. Bingo, juhu! Haló, máte robiť rozhovor vy dvaja. Ako hodnotíte túto situáciu? Oni mi ukradli mi moje peniaze, už mi zostáva iba to. Ja sa to vidí. A toto mám kľúče od sejfu, ktoré mi ukradli, ale oni mi ich vrátili ako slušní ľudia, takže sa na nich nehnevám, aj túto kartičku si zabudli zobrať, čo si nedali, no každý rok nebudú a ste spokojní s týmto? Dobre, vraciam slovo nášmu pánovi moderátorovi a vraciame sa ďalej. Ahojte! Dobre, takže ďakujeme pán redaktor, ktorý bol v teréne, že ste nám takto povedali našu celú situáciu. Dobre, výborne, áno, pochopili ste ma. No, v našom miniatúrnom mestečku, ktoré má 5 miliárd obyvateľov, ktoré sa volá Bezdomoviecko, ukradli nejaké deti. Stalo sa to v južnom krídle. Pozrime sa na situáciu, kde už je náš redaktor. Ja som pri ďalšom vysielaní náš moderátor Igor. Dneska si ukážeme nášho zraneného otca, že ja som ktoré nejaký nemenovaný človek ukradol 120 detí. Jedno? Tak myslel som si 120, to je jedno. Igor, vstávaj, dôchodca! Čo sa ti stalo? Čo sa ti stalo? oni ma omrátili takou veľkou bachuľou. Ideme mať, ako sa volalo. Igor! Igor! Nebo, toto je váš syn. On kapal. No, ja som taký smutný a asi upadnem do koš. Haló, vaše posledné slova. Ďakujeme, dovidenia. Pane, žijete? Haló, pane! Asi nežijete v pohode. Dobre, -1 ďalší člen. Nie som posledný, ktorý je v našom štúdiu. Dobre, to je jedno. Takže, ďalšia príhoda, ktorá sa nám stala je, že niekto zavraždil nášho starostu. Je v ňom 5 miliárd ľudí v tom našom mestečku a starosta jeho zomrel, lebo ho niekto čo? Zabil. No, na tom mieste je už ten mŕtvý redaktor, fakt neviem ako žije. No a môžeme sa pozrieť na situáciu. Tak sa to zapína. Asi som to už zapol, no dobre. My sme tuto na mieste činu, síce mi zomrel môj redaktor v teréne, takže to celé teraz musím robiť sám. Takže som sa musel pohybovať 5000 km na druhý okraj mesta, kde je naša radnica. Niekto nám zabil starostu, fakt nevieme kto, a vidíme tu dve mŕtvoly. Jedna mŕtvola je náš bývalý redaktor, ktorého tu niekto zobral, ja fakt neviem kto. A potom druhá mŕtvola, tu je pán náš veľmi ctený starosta. Joj, počkaj! Pán starosta, chcete nám povedať niečo o vašej smrti? Zomrel som. Super. A pane, čo tu vy robíte? Už som živý. Tak? Áno. Vy by ste mali byť mŕtvi.
nechápem tomu, lebo mal by byť mŕtvý. Mal by byť mŕtvý. Aj keď som už mŕtvý, chcem sa obliecť. Dobre, ja tomuto nerozumiem. Ste živí alebo ste mŕtvi? Ste živí alebo ste mŕtvi? Trenky spravila veľa. Dobre, myslím si, že toto je všetko, lebo viacej informácií nemáme, lebo zomrel každý na úrade. Dovidenia. Prečo tu lietajú trenky?